Úrad verejného zdravotníctva povolil zasadnutia schôdze štátnych orgánov a orgánov územnej samosprávy pri dodržaní protiepidemických opatrení. Rokovať budú aj poslanci v Banovciach nad Bebravou. Mestské zastupiteľstvo sa uskutoční 12. mája v obvyklých priestoroch Mestského kultúrneho strediska. Mesto zvažovalo viaceré možnosti a alternatívy tohto rokovania, napríklad prostredníctvom videokonferencie. Vzhľadom k tomu, že usúdilo viaceré problémy, napríklad s internetovým pripojením, rozhodlo sa rokovanie viesť klasickým spôsobom za prísnych bezpečnostných podmienok. Na rokovaní ústredného krízového štábu Slovenskej republiky potvrdil usmernenia pre mestské samosprávy aj hlavný hygienik Jan Mikas. Vedúca vnútornej správy Zuzana Horníková pripravila niekoľko opatrení. Poslanci budú rokovať s rúškami na tvárach. Pred rokovaním bude rokovacia sála vydezinfikovaná. Na základe opatrenia Úradu verejného zdravotníctva zo dňa 20. apríla úrad uložil štátnym orgánom a orgánom miestnej územnej samosprávy viesť zasadnutia a schôdze bez prítomnosti verejnosti a zabezpečiť informovanosť inou formou. Z uvedeného dôvodu toto rokovanie bude prebiehať bez prítomnosti občanov. Pre verejnosť bude pripravený priamy prenos rokovania. Nájdete ho priamo na stránke mesta, ale aj na sociálnej sieti Bánovského televízneho vysielania. Súčasne bude zriadená aj telefonická linka, na ktorú budú môcť počas rokovania telefonovať občania v prípade otázok. Poslanci by sa mali stretnúť v útorok 12. mája. Vedenie mesta ešte neurčilo hodinu začiatku rokovania. Presný čas zastupiteľstva bude uverejnený na webovom sídle mesta. Rovnako ho nájdete aj na našej sociálnej sieti, ako aj v našom videotexte. Po rokovaní bude pripravený kompletný záznam, ale aj reportáž tohto zasadnutia.